Chcem sa ohradiť voči špinavým praktikám televízie Markíza. A myslím to smrteľne vážne, pretože to, čo táto televízia robí v neprospech vlády a predsedu vlády, je absolútne neakceptovateľné. Pán redaktor, neviem, ktorý ste to, ale buď máte v hlave namiesto mozgovej hmoty špagáti, ktorý vám drží uši, alebo za každú špinavosť, ktorú napíšete voči vláde a mojej osobe, dostávate od niekoho prémie. Pán redaktor, koľko ste urobili príspevkov na to, že napríklad rodina pána Šimečku je exekúvaná tu v Bruseli? Samozrejme, to ste nikdy neurobili, pretože ste úplne jasne zaradení. Dámy a páni, nebudem akceptovať, ak tu niekto manipuluje s faktami. Ráno bol výbor pre európske záležitosti, kde sme hovorili o sankciách, kde sme informovali, že Slovensko stálo za tým, že boli 3 ľudia zo sankčného zoznamu vyradení. Hovorili sme o tom, že sankcie nadobúdajú úplne iný význam. A že pokiaľ by mali byť prekážkou mieru medzi Ruskom a Ukrajinou, tak sme pripravení ich vetovať. A dnes sa nerozhodovalo o žiadnych sankciách. Markíza samozrejme urobila príspevok, že zase som doma niečo iné hovoril a niečo iné som robil v Bruseli. Hoci pripomínam ešte raz, buď si to naštudujte, ak neviete po anglicky, tak sa chodite učiť po anglicky. Dnes Európska rada o žiadnych sankciách nerozhodovala. Ešte raz, o ničom nerozhodovala. Tak by som poprosil, pán redaktor, buď sa ospravedlníte, alebo samozrejme vytvárate podmienky na to, že majitelia vo vašej televízii budú mať veľký problém s licenciou v budúcnosti. Ale to sú špinavosti, ktoré ja jednoducho akceptovať nebudem. Ak vás to učia proti vláde, tak máte veľmi zlého adresáta v mojom prípade.